OK. Tak na tejto mape budem sa rozohrávať a navždy. Wow. Spawnovanie botov všade okolo vás, ale bez toho, že by sa... Bráchod zajebený. Do piče. Keby aspoň to nebolo také hlučné, že cez to môžem rozprávať. Nepoďakujem ti za ten sub. Fuck off. Strašne mi splýva na Dustov... Pravolne video, ale ten predchodca nebol nejako... veľmi... Ďakujem veľmi pekne, že mi trolíte video. Nebol nejako veľmi, dá sa povedať, technicky vyspelý. Proste táto už je dosť technicky vyspelá. Takže si pôjdeme ukázať nejaké veci predtým, než tu nadáme do bloku nejaké deti. Samozrejme pokračujeme ďalej, no a máme tu nekonečno nábojov a samozrejme nekonečno HPčiek videl a to je všetko, takže sa s vami lúčim, dajte like tej mape, písarte sa na toto video proste do komentov a vidíme sa v tom ďalšom. Peace. Fucking easy. Fucking easy. A musím dať Radka preč z bloku.